Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa prírode v kóde. Využívame pritom javascriptovú knižnicu P5JS, ktorá umožňuje tvorivé programovanie. Prejdeme do priečinku P5.co. Spustíme si náš editor, ktorým je Microsoft Visual Studio Code. A spustíme si aj server, Light server. Dnes sa budeme venovať distribúcii náhodných čísel. Využívame pritom program Daniela Schiffmana. Tak vytvoríme si pole, do ktorého budeme ukladať náhodné čísla od 0 po 19. A budeme na každom indexe počítať počet vylosovaní daného čísla. Pole je číslované indexované od 0, takže budeme losovať čísla 0 až 19. Takže vytvoríme si pole počítadlo. Na úvod bude to pole prázdne. Určíme si celkový počet čísel. Bude ich 20. Prejdeme do setupu. Tu si vytvoríme plátno. Šírku dám 560, výšku 400, a naplníme to pole nulami. Využijeme cyklus for, začíname od nuly a budeme ten index zvyšovať až do 19 v našom prípade. Ideme naplňať to pole počítadlo nulami. Keď to naplníme, môžeme si nechať zobraziť to pole v konzole. Využijeme funkciu print pole počítadlo. Uložíme, otvoríme si konzolu. Máme tu pole 20 prvkov a vidíme od indexu 0 až po index 19 sú samé nuly. Môžeme to zakomentovať. Prejdeme do funkcie draw, ktorá sa vykonáva opakovane. Tu si nastavíme pozadie. Nastavím moju obľúbenú žltú farbu. Môžem dať aj alfa. Uložím. Zatiaľ to vyzerá takto. Teraz v tom cykle draw budeme losovať to náhodné číslo. Takže si dáme premennú var číslo. Budeme to číslo losovať od 0 až po celkový počet čísel. Čiže od 0 až po 19. Budú to desatinné čísla, tak preto to zaokrúhlime smerom nadol.
zvýšime hodnotu pola na danom indexe. Ak vyžrebujeme číslo 3, tak zvýšime hodnotu prvku pola s indexom 3. Ak vyžrebujeme číslo 19, tak zvýšime hodnotu prvku pola s indexom 19. Takže pole počítadlo s indexom rovnajúcim sa vyžrebovanému číslu a zvýšime hodnotu o 1. A môžeme si to zobraziť v poli. Takže môžeme presunúť to zobrazovanie pola do funkcie draw. Spustím to znova, aby sme videli tie nuly na začiatku. A vidíme, ako sa zvyšujú hodnoty prvkov pola na jednotlivých indexoch. No a chceme to nejako graficky, vizuálne zobraziť. Tak vytvoríme si slepcový graf. Nastavíme si farbu ťahu na čiernu. Nastavíme šírku ťahu na dvojku. Nastavíme hrúbku tej čiernej čiary a nastavíme si výplň tých obložníkov, ktoré budeme vykresľovať. Použijem reťazec. Bude to tmavá farba tmavého zlatého prútu. Určíme si šírku jednotlivých obložníkov, že šírka rovná sa šírku plátna, vydelíme dĺžkou pola. Môžeme použiť, ako to je tu, pole počítadlo length, alebo môžeme využiť tú premennú celkovo. Ja použijem premennú celkovo. No a teraz ideme vykresľovať tie jednotlivé obložníky. Opäť použijeme cyklus for premenná x. Premenná x nám určuje obložník. Začíname od obložníka s indexom 0. A budeme vykresľovať tie obložníky, pokiaľ obložníky budeme vykresľovať dovtedy, pokiaľ index obložníka je menší ako celkový počet obložníkov. No a budeme to x zvyšovať o 1. Takže celkovo vykreslíme v našom prípade 20 obložníkov. Obložník vykreslíme pomocou funkcie rect. A najskôr si určíme súradnice ľavého horného row. Klepec bude určovať x vynásobené šírkou obložníka. Takže začíname v slepci 0, pretože 0 krát s je 0. Potom x sa zvýši na 1, takže sa presunieme do slepca s, potom do slepca 2s a tak ďalej. Takže slepec máme určený, teraz riadok. A riadok určíme tak, že od výšky platna odčítame hodnotu pola. Na danom indexe x. To znamená, ak padne, dajme tomu 20 čísel 3, tak výška toho obložníka bude 20, pretože týmto spôsobom určujeme súradnicu toho ľavého horného rohu obložníka.
Takže kreslíme tie obdĺžniky z vrchu. Šírku zmenšíme o 1, pretože ďalší obdĺžnik bude začínať v slepci S a výška obdĺžnika bude hodnota toho pola počítadlo s indexom X. Tieto argumenty nepotrebujeme. Uložíme a pozrieme sa na to. Tu sa nám dynamicky menia tie hodnoty. Toto prvé číslo nám určuje, koľkokrát bolo vyzrebované číslo 0. A určuje nám aj výšku toho obdĺžnika a tým nám určuje aj ľavý horný bod, z ktorého bodu to začíname kresliť. Tie obdĺžniky kreslíme vždy z ľavého horného bodu a x-ová súrnica sa určuje pomerne ľahko a y-ová sa určuje tak, že od výšky toho plátna odčítame výšku toho slepca, čiže príslušné číslo s daným indexom pola. Čím dlhšie ten program bude bežať, tým by mali byť tie výšky tých obdĺžnikov vyrovnanejšie. Pretože je rovnaká pravdepodobnosť vyžrebovania všetkých čísel. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali graficky na slepcovom grafe distribúciu náhodných čísel.